Niekoľko žiakov obchodnej akadémie a gymnázia po výlete vo Francúzsku a Španielsku navštívili aj Poľsko, a to v rámci projektu Comenius. Milí diváci, v nasledujúcej reportáži vám priblížime cieľ spomínaného projektu. Obchodná akadémia je zapojená do projektu Comenius. Aký je to projekt a aký má cieľ? V každom roku si znova premyslíme náš školský program a veľkou výzvou pre nás je zapojenie do toho, ktorého projektu. Máme za sebou viacero úspešných projektov, medzi nimi aj program Comenius, ktorý prebieha v tomto roku pod názvom Umenie z ulice spája Európu. Aj my sme podali na tento program úspešný projekt spolu so 7 ďalšími inštitúciami. Máme partnerov v Španielsku, Nemecku, Poľsku, Francúzsku, Slovenii, Grécku a na Sicílii. Tak ste sa zúčastnili programov v Španielsku, Francúzsku a teraz koncom septembra v Poľsku. Hlavným cieľom je to, aby žiaci spoznali Európu ako javisko multikultúrnych programov, aby mohli prostredníctvom umenia vyjadriť svoje pocity. Dodajme, že umenie ulice je graffiti, malovanie na verejných budovách, na mosty. Podstatou programu je spoznávať druhú stranu tohto pouličného umenia, teda, že sa nejedná len o čmáranie na stenu, ale o niečo zložitejšie. Druhou výzvou je komunikačný jazyk, že sa dá komunikovať nielen po anglicky, ale napríklad po nemecky. Ďalším významným faktorom je spoločná práca a radosť z nej spoznať život študentov v iných krajinách, ich školský systém. Toto všetko spoznať je naozaj veľkou príležitosťou pre každého. Koľko žiakov sa zúčastnilo programu vo Varšave? Do Varšavy sme pocestovali so 6 žiakmi. Tento počet je obvyklý. Nie, tento počet je premenlivý. Projekt má svoj rozpočet a treba si dobre rozmyslieť, koľko peňazí minieme na tú, ktorú cestu. Treba hospodáriť tak, aby sa ušlo všade. Hlavným cieľom by malo byť to, aby sa do cieľa dostalo čo najviac žiakov. Samozrejme, aj peniaze sa raz minú. Žana je koordinátorkou. Povedzme si zo pár slov o obsahu programu. Program je rozdelený na dve časti. Tieto úlohy sme si zapísali ešte pred prípravnou konferenciou v Turecku. Minulý rok sme založili Comenius Kútik, ktorý vidno tu za mnou má svoju stálú časť, kde sa nachádza zoznam našich partnerov. Opis programu tu. Priamo za mnou je tzv. Premenlivá časť. Vymieňajú sa tu jednotlivé úlohy. Aké financie zahŕňa táto časť? Tieto exkurzie trvajú zvyčajne týždeň, k tomu ešte treba pridať cestovanie. Minulý rok sme riešili veľmi pekné úlohy, malo sa vytvoriť logo a slogan, ďalej sa malovalo obrovské plátno. Vo vytvorení loga a slogana sme obstáli naozaj veľmi dobre, v celoštátnom meradle sme skončili na 3. mieste. V tomto roku nás ešte čakajú dve úlohy, jednou z nich bude výroba tričiek v Nemecku a na Sicílii následne ukončíme úspešne celý program. Na akom podklade vyberáte žiakov, ktorí sa zapoja do tohto programu? Žiaci sa k nám hlásia samostatne. Veľmi dôležitá znalosť angličtiny, kreativita. Tieto pravidlá sú rovnaké pre obchodnú akadémiu aj pre gymnázium. Pravidlá sú rovnaké pre oba typy škôl.
S Tamášom Olem sme sa už raz rozprávali, kde študujete na obchodnej akadémii alebo na gymnáziu. Študujem v 4. ročníku obchodnej akadémie. V septembri ste hneď dobudli rýchle tempo prostredníctvom tohto programu. V máji ste boli v Španielsku. Čo ste tam museli konkrétne robiť? Hlavným cieľom našej cesty do Španielska bola prezentácia nášho plátna. V rámci projektu bola daná úloha, ktorej cieľom je vytvoriť malované plátno. Na plátne sa odzrkadlili 3 témy. Jednou z nich bola rasizmus a xenofóbia, druhou bola odlišnosť jazykov a treťou bola rovnoprávnosť medzi mužmi a ženami. V súvislosti s plátnom prebiehali určité práce aj počas letných mesiacov. Do programu sa okrem žiakov aktívne zapojila aj pani riaditeľka, pani učiteľka Zsuzsanna Lénárt a Éva Kiš. Ako prebiehali prípravy počas niekoľkých mesiacov? Plátno bolo rozložené v jednej miestnosti, tu na škole. Museli sme si lámať hlavu nad tým, ako obsiahnuť 3 témy na jednom obraze. Bolo treba pripraviť 2 plátna. Jedno bolo menšie, sme si zobrali so sebou, druhé je tu vedľa mňa. Čo ste zobrazili pri téme rovnoprávnosť mužov a žien? Vidno tu 2 vojakov v rovnošatách. Jeden je muž, druhá je žena. Symbolizuje to rovnoprávnosť, že vydávať rozkazy môže muž, nie aj naopak. Mali ste ešte v Španielsku nejaký veľký zážitok, čo si navždy zapamätáte? Samotná výstava plátna bola pre mňa obrovským zážitkom. Bola organizovaná v štadióne, ktorý slúžil na býčie zápasy. Ja ako obyvateľ stredoeurópskeho regiónu nemám často možnosť navštíviť takéto miesta. Som Čenga Szabó, študentka gymnázia, štvrtáčka. Aj pre vás sa začala práca na prelome septembra a októbra. Ste navštívili Poľsko. Povedzte nám o tom zo pár slov. Cieľom tohto programu bolo to, aby sme si precvičovali angličtinu, aby sme prostredníctvom umenia spojili Európu. Hlavným cieľom je precvičovať jazyk, aby ste spojili Európu. Hlavným programom exkurzie bolo nájsť v meste 10 takýchto diel. Našli ste ich? Áno, našli sme všetky. Dočítal som sa o tom, že sa prezentovali aj veľkomederčania. Predstavili sa príbehom o kráľovi Matejovi, ktorý sme už mohli vidieť aj vo Veľkom mederi pri dúbe. Áno, predviedli sme divadelné predstavenie v kostýmoch, bolo to veľmi zaujímavé. Vy ste sa prezentovali divadelným predstavením, čo predviedli ostatní. Predstavili sa rôznymi programami, spevom, tancom, predviedli ukážku národnej kultúry. Ja si myslím, že odmenou pre každého bol veľký potlesk. Áno. Akým grafitým ste sa zúčastnili tohto projektu? Naša partnerská škola pripravila na scénu školy kresbu a každá partnerská škola musela zaslať niečo charakteristické zo svojho mesta. Tak vznikol konečný obraz. Ja som si myslel, že tento obráz vznikol priamo na mieste. Aj taký obraz sme pripravili, na papier sme vytvorili spoločný obraz. Opýtal by som sa, podarilo sa vám spojiť Európu? Ja si myslím, že áno. Ďakujem pekne za rozhovor.